Uplynulý týždeň sa v katolíckom dome v Námestove konalo stretnutie nezávislého kandidáta na primátora mesta Námestovo Dávida Tarčáka s občanmi mesta. Stretnutia sa zúčastnilo približne 20 občanov. V úvodnej prezentácii kandidát na primátora stručne predstavil svoju osobu a pracovné skúsenosti, ako i svoj volebný program pod názvom Spoločne za lepšie Námestovo. Po prezentácii nasledovala diskusia, ktorá sa týkala konkrétnych návrhov na riešenia problémov v oblasti komunikácie primátora s mestským zastupiteľstvom a občanmi mesta, transparentného spravovania mesta, chodníka okolo Oravskej priehrady, odpredaja skeletu nedostávanej nemocnice, kruhového objazdu či pozemkových úprav na území mesta. Ďalšie stretnutie s občanmi sa bude konať vo štvrtok 16. októbra o 17. hodine v pohostinstve Papuča na sídlisku Brehy.